Kde bolo, tam bolo, za 7 zaspamovanými lokálčetmi a za 7 zaflúdovanými shoutboxami, v krajine závislákov, kde nikto na fórum nechodil a potom sa kretenské otázky pýtal, žil jeden starý mlynár, ktorý mal 3 skiller synov. Staroch bol prvou 70-kou na serveri a každý na ňo hľadel s úctou a rešpektom. Mal nasoketovanú T6 a nič mu nechýbalo. Jedného dňa mu proste v hlave jeblo a rozhodol sa, že rejdovanie nie je všetko. Tak si vyskiloval cooking, našiel si ženu, založil rodinu a piekli chleba. Konžurovali aj kadejaké dobroty. Jeho manželka si však zaplatila akount na ofíku a jedného dňa sa už nepripojila. Tak teda ostal mlynár Rohlík von Chlebošuk sám so svojimi 3 synmi. Čas ubehol ako voda a zo synov sa stali udatné level 70-ky. Každý z nich vynikal vo svojom klase a v radách nepriateľov roznášali strach a hrôzu. Starého mlynára však na nich srala jedna vec. Ani jeden z nich totižto nemal žiadnu profesiu. Starý mlynár sa teda nasral, nechal si ich všetkých zavolať a vraví: Počúvajte pozorne, smradi. Som na vás síce pyšný za to, že ste celebrity, ale bez profesí ste mi tu platní asi ako dvere na babete do PC. Celé dni len YouTube, farmenie a rejdy. Ale ja som prišiel na to, čo s vami 3 vandrákmi urobím. Do sveta pôjde každý z vás a príde, až keď sa naučí nejakú profesiu. To je moje posledné slovo. Povedal mlynár a zapol si DND. Synom sa do sveta moc nechcelo, ale čo ich viac mrzelo bolo to, že im otec zobral sety a epic itemy, dostali namiesto toho šedé šity a museli ísť ako vandráci. Najstarší syn, gnomosmrad Klótovič, sa teda vybral na sever. Išiel skoro týždeň, až kým narazil na pocestného, ktorý okolo prebehol obrovskou rýchlosťou. Tak skríkol na týpka a opýtal sa ho, že ako je to možné, že je taký rýchly. Ten sa len zastavil a povedal: Speed potion z alchemie, omega noob. Mladíkovi sa to zapáčilo, tak sa spýtal, či by ho to chlapík naučil. Ten povedal, že áno, ale že mu bude musieť urobiť 500 potionov predtým. Úloha to bola ťažká, ale po pol roku to Klótovič dokázal a alchemiu vyskiloval na maximum. Pred jeho odchodom ho však starec zastavil a povedal, že má preňho dar. Za jeho službu dostal Klótovič od neho potion, ktorý doplňal 5000 HP. Nič zvláštne nebolo na ňom, ale mal jednu tajnú equip vlastnosť. No a to bola tá, že keď bol prázdny a jeho majiteľ povedal potion naplň sa, potion bol znova plný. Mohol sa hneď aj použiť. Najstarší syn bol natešený, zobral potion, poďakoval a vybral sa na cestu. Po ceste však vyhladol a keďže sa stmievalo a neďaleko bol hostinec, vybral sa tam navečerať a prespať. Hostinec u Krivého Svordu však vlastnil hostinský Vošuk Delalamos, známa vtierka a podvodník. Bolo mu to vcelko jedno, kto k nemu chodí, ale hlavne, aby mal prachy. Bol to starý Unterwassermann, ktorý sa strašne bál hordy a preto sa následkom strachu a závislosti na počítačových hrách stal z neho sociálny odpad a zdegenerovaný pako. Posadil pocestného k stolu, urobil mu nejaké konžuret šity a vrátil sa späť downloadovať Vares. Ako Klótovič jedol, v tom sa rozleteli dvere a s mocným revom vbehol dnu hordiacky Tauren. Hostinský Lamos sa zlakol, schoval sa pod stôl a tam sa potichu posral. Tauren mal ale tú smolu, že v hostinci bol práve vtedy najstarší mlynárov syn. Horďak bol síce silný a ubral Klótovičovi skoro polku HP, ale aj napriek tomu dostal na hubu a zhebol. Hostinský chcel použiť first aid, ale mlynárov syn mu povedal, že je to všetko v pohode. Vybral potion, napil sa, potom povedal potion naplň sa a healnul sa na full. Keď to hostinský videl, hladil tam naňho ako bezdomovec do McDonaldu a začal sa mu vtierať.
Klotovičovi sa páčilo, ako okolo neho Hostinský poskakuje, tak sa ožrali jak svine a zaspali. Hostinský to bola stará násoska a len predstieral, že spí. Keď sa ubezpečil, že pocestný naozaj tvrdo spí, ukradol mu potion a podstrčil mu namiesto toho nejaký potion, čo mu padol niekde z nejakého MOBA level 10, ale vzhľadom vyzeral celkom rovnako. Ráno sa nič netušiaci Klotovič poďakoval za ožran party a vybral sa domov. Mlynár sa potešil, keď ho opäť uvidel a bol zvedavý, čo sa vo svete naučil. Syn mu teda povedal všetko o tom, ako sa stal alchymistom a vyzval ho na duel. Mlynár Chlebošuk bol mastakila a prekvapilo ho to. Výzvu však prijal. Duel sa začal, no starého mlynára znepokojovalo to, že syn sa nechal gankovať a pritom sa len smeje ako nejaký svetovaný gnom. Keď mal Klotovič 20% HP, vytiahol potion a napil sa. Ostalo to však bez efektu a tak povedal: potion naplň sa. Fľaška však ostala prázdna. V tom momente už však videl, ako naňho letí Hemrov Red, neuhol sa a klesol na zem. Syn začal spamovať emote a hovoril o svojom potione a o jeho efekte. Mlynár sa zamračil, pozrel naňho a povedal: Tak ty, socka, sem prídeš, rozprávaš mi, aký si ty geroj. Dostaneš na face a teraz sa ma pokúšaš ešte aj oklamať nejakými lacnými kravinami. Ako vidím, vo svete si sa naučil akurát tak fetovať. Zmizni mi z očí, ty hajzlík. Syn bol smutný, ale zároveň aj bezmocný, a tak sa teda vybral hanbiť sa do kúta. V momente, keď začalo dobrodružstvo najstaršieho zo synov, sedel ďaleko od domova na zelenej lúke druhý syn, Dvarfoklad Mejlovič, no a zrazu zazrel úbohého muža, ktorý sa plazil po ceste. Prišiel k nemu a uvidel, že muž je poranený. Použil teda bandáže a vyliečil ho. Muž sa na ňo pozrel a opýtal sa, či nemá niečo pod zub, že je veľmi hladný. Mejlovič mal dosť jedla aj pre seba a tak mu teda jedlo dal. Týpek sa poďakoval a dával mu za pomoc 1000 goldov. Keď to mlynárov syn uvidel, nechcel veriť vlastnej grafickej karte. Toľko goldov nikdy v živote nevidel. Opýtal sa ho, odkiaľ ich má a že prečo mu chce dať takú obrovskú sumu. Chlapík povedal, že je engineer a že zarába pomocou toho. Mejloviča to potešilo, že niekoho takého stretol, nuž opýtal sa, či by ho nemohol niečo naučiť. Maník povedal, že mu je to jedno, ale že najprv mu musí nakopať v dole 5000 kusov kameňa. Ťažká to bola veru úloha, ale syn mlynára bol usilovný a každým dňom sa učil skladať a vytvárať nové veci, či už z kameňa, alebo iných surovín. Keď už sa viac naučiť nemohol, rozhodol sa, že sa vráti domov. Jeho učiteľ mu však povedal, nech ešte počká, že má preňho nejaký dar. Otvoril skriňu a odtiaľ sa ozvalo: od chlapíka dostal murloka. Nebol to však obyčajný murlok. Keď mu totiž jeho majiteľ povedal murlok poser sa, z murloka hneď 1000 goldov vypadlo. Prekvapený, ale aj natešený bol Mejlovič. Poďakoval sa teda a vybral sa domov. Po ceste sa však strhla veľká búrka, ale vzadu uvidel hostinec. Čo ale čert nechcel, aj druhý syn sa ucitol u krivého svordu. Vypýtal si jedlo a poprosil, že či by tu nemohol prespať cez noc, kým sa počasie zlepší. Hostinský vošuk sa pozrel chamtivo na mlynárovho syna a povedal, že to bude stať 500 goldov pre neho. Netušil však, čo sa bude diať. Mládenec vytasil murloka, postavil ho na stôl a povedal: murlok poser sa. No a v tú ranu bolo na stole kopa goldov. Hostinský zas pozeral ako bager na tvrdú hlinu. Potom sa uvedomil, vytiahol z police svoju najlepšiu duní hlavu, ožral Mejloviča a keď videl, že ten je namol, urobil svoj plán. Chytil vonku nejakého obyčajného murloka a vymenil ho za toho, ktorého zobral ožratému mlynárovmu synovi. Ráno bolo už po búrke a mlynárov syn sa teda s bolavou hlavou vybral na cestu domov. Keď ho starý mlynár v diaľke zazrel, začal dúfať, že ten ho nesklame, ako to urobil najstarší.
Mailovič mu porozprával o engineeringu, ale to mlynára nijak zvlášť nebralo. Vytiahol teda Murloka, postavil ho na stôl a rozkázal. Murlok, poser sa. Nebolo to zrovna príjemné, keď z Murloka namiesto goldov vypadla kopa hoven. Keď to starý mlynár videl, skoro error dostal. Pozrel sa na syna a zvolal mocným hlasom. Tak ty, uchylný humusák, prídeš domov, robíš tu zo seba frajera a borca. A pritom sem dovlečeš toto smradlavé zviera a urobíš si zo mňa takúto nechutnú srandu? Zmizni, lebo dostaneš taký kryt, že sa posereš aj ty. A tieto sračky si upraceš, ty idiot. Syn tomu nechápal, ale keď videl otcovú zlosť, bol radšej ticho. Odpratával Murlokové výkaly. Mlynárove posledné nádeje ostávali už len v jeho poslednom synovi. Najmladší syn, Orkomil Plátovič, sa vtedy ešte stále túlal po svete. Bol však unavený a tak sa rozhodol, že si urobí pohodlie v chládku pod stromom. Ako si tam vylihoval, uvidel, že na strome sa niečo bliští. Pozrel bližšie a uvidel, že tam visí stavka, ktorá sa ligotala mnohými farbami. Z ničoho nič začul, ako niekto plače. Bol to malý gnóm, ktorý keď uvidel mládenca, hneď prosil o pomoc. Platovič vyliezol na strom a stavku mu priniesol. Stále ho však fascinovalo, ako stavka svieti. Nechápal tomu a tak sa gnóma spýtal, prečo to tak je. Gnóm povedal, že je enchanter a že to za peniaze enchantuje každému. Mládenca to samozrejme zaujalo, tak sa spýtal gnóma, či by bol taký ochotný a naučil ho to. Gnóm povedal, že to není problém, ale že najprv mu musí Plátovič zohnať na to potrebné veci. Tak teda najmladší syn farmil pre gnóma všelijaké zbrane a ten ho za odmenu učil enchantovať. Uplynulo skoro ďalších 6 mesiacov a z Plátoviča sa stal master enchanter. Začalo ho to ťahať teda domov. Gnóm ho však ešte zastavil a dával mu jeden starý bagel. Povedal však, že aj keď vyzerá obyčajne a není to epic, stačí, aby jeho majiteľ povedal Worldbreaker von z baglu a ten, kto ho bude srať, dostane tvrdú lekciu na vlastnej koži. Tak sa teda Plátovič za bagel poďakoval a ponáhľal sa domov. Večer sa však rýchlo blížil a začalo sa stmievať. Plátovič uvidel v diaľke svetlo a keď uvidel dom, tak vstúpil dnu. Zhodou náhod sa aj on ocitol v hostinci u Krivého Svordu. Teraz bolo všetko ale inak. Mal na sebe enchantované veci a v tme krásne svietil všetkými farbami. Hostinský lamos, chamtivý núb, si hneď zmyslel, že ide iste o princa a tak sa hneď začal vtierať. Plátovič odložil zo seba nablískané veci a bagel, povedal, že hladný nie je, že chce len prespať. Vošuk čakal, kým Plátovič zaspí a zatiaľ sa prehrabával v kope goldov a nasával z potionu. Plátovičovi sa však len driemalo a tak nespal tvrdo. Všade bolo ticho a v tom začul ako hostinský šomre vo vedľajšej izbe. Hehe, ale som tých mlynárových synov dobre ojebal. No, som to ja proste boreček. Dopovedal a pozrel sa, či už mladík zaspal. Nevedel však, že Plátovič sa len robí, že spí, a keď videl jeho veľký bagel, chcel mu ho ukradnúť. No a samozrejme vymeniť aj jemu, ako to urobil aj jeho bratom. Našiel niekde v kúte starý bagel, potichu sa prikradol a vymenil ich. Myslel totiž, že v bagli má mladík šperky, drahokamy a nejaké iné epic itemy a sokety. V tom sa však Plátovič zvrtol, odskočil a zvolal. Worldbreaker von z baglu. Z baglu, ktorý nešťastný hostinsky držal práve v rukách, okamžite vybol obrovský svietiaci kijak a hneď zadrbal Lamosovi po hlave kryt a do toho ešte k tomu aj stan. Hostinsky sa síce ako tak spamätal a snažil sa ujsť. Worldbreaker ho však vždycky dobiehal a mlátil jak žito. Hostinsky zavíjal od bolesti a sľuboval Goldy, len nech to prestane. Plátovič však povedal, že on mu na Goldy sere, že on chce zázračné predmety. Vošuk sa najprv zapieral
ale keď mu Worldbreaker začal drtiť genitálie, potom povolil a dal mu potion aj Murloka. Na to Platovič povedal: Worldbreaker execute a do baglu. Worldbreaker ujebal Hostinskému kryť za 20 000 a schoval sa naspäť. Hostinský klikol na release Spirit, ale Spirit Healer ho mal v ignore a telo nájsť už nemohol, lebo zmizlo. Tak sa tam ten chamtivec zasekol a beha tam dodnes. Starého mlynára skoro jeblo, keď uvidel najmladšieho, ktorý síce svietil, ale v jednej ruke mal potion a v druhej držal za ruku obyčajného Murloka. Cez rameno mal prevesený starý bagel a vyzeral síce pekne, ale s vecami ako po vojne. Syn mu však povedal o enchantoch, o ukradnutých itemoch, o Degešovi Hostinskom. Otec sa prestal hnevať, no a keď videl, že potion a Murlok sú naozaj zázrační a fungujú, ospravedlnil sa synom a bol rád, že už z nich nie sú lamy, ale konečne level 70-ky tak, ako majú byť. S týmito predmetmi sa už nemuseli bať o svoju budúcnosť a pokiaľ Blizzard Entertainment nevydal patch, ktorý tieto bugy opravil, tak si tam žijú spokojne dodnes. No a v hostinci u krivého Swordu zazvonil zvonec a našej rozprávky je koniec.